Takže čaute ľudia, vítam vás pri novom videu. Ideme vyprankovať svojho kamoša, ale on o tom nevie. Čiže mohol som zapnúť Roblox. Ľudia, moc sa ospravedlňujem, som krivý. A hej, idem na YouTube a poviem, že je to nejaké intro. Jaj, to tak sa dosere. Horor 5D. No, dúfam. Jaj. On sa doserel vám. Ja hovorím vám ľudia osobne, že on sa dosere. VR hodiny. Nie, toto nie. A The House Scary 5D Sound Effects to nič. Toto je nič. Horror The Ring Win Experience Incredible Scary Video 360. Dobre, toto mu pustím. Dávať je ten... Leo! Leo! Jej! Leo! No! Poď už! Mám... Chcem ti pustiť také intro a ty vyber, že aké, lebo idem natočiť také video na YouTube. Však vieš, dostal som nový počítač. A chcem natočiť také video. A vyber ty nejaké Najlepší intro. dar. Hej? Hej! To je reklama, Leo. Ticho buď. A poď sem. Daj si to už na hlavu. No, aj sem. Ale čakaj, bo teraz... Ček. Milka, jemnosť chutí lepšie. Joj, to co to? Joj. Toto je to trio? Či intro? Joj. Joj, Miloš, zatiaľ to nevyzerá moc dobre. No! What do you want for name? I killed her? Čakaj, bo som sebe rozbil oblak. Co to s tým? Čakaj, bo... Ale čak... Zejdem. Miloš, táto to mi nerob, táto je jak horor. Čo je horor? Čo ti je? Čo si povedal? Ježimaria! To čo? Miloš? Oh ja? Jaké oh ja? Jaké oh ja, Dilino? Ja si dám oh ja. Čekaj. Tu mám psíka. Je, a tu je vlčiak, hej. Čo brešeš, Dilino? Čo ti je? Ale tebe čo je, hej, bratu? Čo? Však ja si idem za ním, nie? Jo. Mami. Idź zvonka. Vypím? Vypím? Jaký vypivý? Zeši. Čakaj, toto. Ja tu môžem klikať za otvárajú sa mi dvere. To také, že taká hra. Môžem klikať na dvere a toto sníma rovno ten obraz. Cože krúciš? Nikto mi neklopí. Ja v tej skrini klopu.
Hej. Idź. Ty ma nakrúcaš? Nie. Však si povedal, že iba intro ideme robiť. Ale ty ma nakrúcaš? Nie. No. Jaj. Hej. Ja si dám repovanie. Miloš! Toto nemôže byť intro už. Ježišmaria, to co tu za plišáka? Fuj, mámi. Však tu iba mne... 3, 6? Čo? Čekaj. Toto, co to? Čekaj. Ja vidím iba kobárac. Kobárac. Čekaj, zhaslo še svetlo, a teraz vidím dozadu. Jo. Nie, Miloš, toto není ono! Miloš, toto nie... Nie, ja to nie. Ja to nezvládam. Nie, ja to nezvládam. Fuj, ty me nakrúcaš! Ja, čekaj, bo to pokračuje. A ty si dobrý, Dilino. Ty píšeš, ja si napíšeš, Dilino. Čekaj, bo sa píska. No táto už to tá krv není. Čak teraz nič strašidelné tu není, takže ešte nezlegnem. Jo, je to ja. Mário, ja som to tlačil. Buďme prítomní tá pri díky. spoločnom jedle. Lepší život spoločne. Unika. No, no. No, open. Open Brits. Čaká, to co tu? No, hej. Hej. No však dávaj, Dilino. Nič strašidelné tu není. Však nerob. Ty me natrúcaš. Tak dlho nepíše s tým kamarátom. Jaké zábery? Je aj toto? No tak keď sebe to tak urobil to ten strihač debilný, tá co mal. Miloš, prestať. Vše dočúra. To ten istý obraz bol aj v tom onom, v tej izbe. No ty tu nešibili, no takže... Čekaj, tu to reve. Dajaké zecko reve. Miloš, dajaké dlhšie intro to je, už ma prestáva to baviť. Čakaj, bo som zapnul svetla. Ja čakaj, takže to už druhé intro. To neviem, ale tu je... Tu robí... To je ten pes. Kúka iba na dvere. Ja sa bojím. Yoda board. Tá čo si? Ale ja nechcem robiť... Však ty si mi zapol nejaký satanizmus. Yoda. Ja Yoda board nebudem robiť, Miloš. To nejaké debilné intro, ja toto robiť nebudem. Ja tu nebudem hýbať na jakú onú pačku. Som o tom čul, dačo še môže stať.
Hej, také voloviny, však toto Jouda, to satanizmus. Hej, tam ju polož ešte na stôl, Dilino. Ja toto robiť nebudem. Spirit, you hoes! Tak čo si, Dilino? Však mne tam ide toto. Že nech robím satanizmus. Švičky horia, Jouda, toto kamaráti vedľa mňa. Aniel? Nie. Ale jak to mám skipnúť? Však to už koniec. To už dokúkam potom, ale ja to... Je to zajac taký hnus. Čiže ľudia, toto... Ja, ale máš pravdu, to je fakt ten backboard. Takže ľudia, toto video bolo asi koniec. Dajte like a odber pre ďalšie pranky.